No, milí kamaráti, takže prajem úspešný deň. Je 8.7. Nech sa páči, všimnite si skateboardové koliesko. Tak toto vyzerá v realite, aby ste to vedeli. A ešte červené napríklad. Nech sa páči. Červené skateboardové koliesko. Toto ešte nevidel. To je ono. No. Nemali by ste vôbec na cigarete ani rozmýšľať, že... Niekam ísť ďalej, že ahoj.